stade to vyťahne. Dobre. Tak, ejte, tu, teraz. Nehaj, potom to. Tu poď, Ešte z tu druhej poď, strany. z tej strany. Riško. Tu poď, tu. Á. Tu poď. Á. Tak, ide to, no. Poď, Riško. Tak. Tu ideme. Poď tu. Tu otvoríme. Á, tam otvor. Tu, pozri. Tu. Riško. Ešte treba papier, Pozri, ešte tu to ide. potrhať. On musí všetko. Tak. Tak. Dobre. OK. Už teraz je všetko tu otvor, vyškupané. Riško, Tu pozri. otvor. Tu pasku. Otvoríme, poď. Poď tú pasku poťahnuť, hej? Poď, to tu chyť a ťahaj to. Tam, ťahaj. Ťahaj. Tu. O, No, tak, ťahaj. ťahaj. Tu. Daj. Prilepil si. Tak, ťahaj. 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 Silno. Tu. Zase ho daj. Poď, poď tu. No. Poď mi pomôcť. Poď s dedom, Poď ťahaj. pomôcť. Riško. No otvor, čo to tam je? Pozri, už je otvorené. Bum. No poď. Pozri sa, pozri sa, čo tam je. Pozri, už to otvára. Poď, pozri. Poď, poď, poď. No poď tu. Toto odložíme, teraz sa pozri, čo tam máš. Pozri sa, čo tam má detko? A už je otvorené. Čo tam má detko? Poď, otvor. Otvor. Otvor to. No poď, Otvor, otvor. Riško. Tu poď. Tu poď. Tu poď, stade. Á, čo tam je? Čo tam je vnútri? Čo to tam je? Pozor, stromček. Tu. Potiahnite to ďalej, lebo stromček spadne. Tu ťahaj. Ťahaj. Tu ťahaj von. Von. Ťahaj von. Ťahaj. Počkaj, vlečka. Toto je to. No, ideme. No, čo? Čo to má? No, tam ide, hej, tu ide. Nezviažete. No, paráda. Paráda. Sadni tam, hopaj tam. Hopaj. A Odfoď ho. ideš. No. Tak, super. Paráda. Za trup. Pozor, Didi, už ide. Riško.